Ja to sa nefúka, to sa je. Ahoj, ja som Paulína. Luka, čau. Neviem, či poznáš papinky, ale Papinky? Nepoznám. teda vyrábam čokolády na Slovensku, pre karamelová. Môžeme ochutnať? Môžeš ochutnať, ideš na to. Mohla si to aspoň otvoriť, lebo ja som taký menej Tak ja ti to inteligentný, otvorím. ale toto zvládne. To je nejaké veľké do piči. Máme ešte väčšie čokolády. Ešte väčšie? Ešte väčšie. Tak to je šok. Šok bude, keď ju ochutnáš. Reklamná prestávka. Nemá to. To sa nefúka, to sa je. Som si to pomýlil. To takto rozpúšťa, to som nevedel. Ale úprimne. Neuveriteľná raketa, klobúk dole. Naozaj. Fakt. Kokos 10. 10, 12, 10. Tak sa teším. Ďakujem. Fakt, perfektné. Mňam. Teším sa. Keby nejsom v rysovačke, tak to zjem celé. Ďakujem ti pekne. Ďakujem. Ty zlatý. Hej, ty, fakt je to dobré. Nechaj si ju. Môžeš ju Nechceš, zjesť? to môžeš predať, že som odkusil.